Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána nášho Ježíša Krista. Amen. Milí bratia, milé sestry, ktorí nás sledujete pravidelne, alebo ktorí sem do chrámu chodíte pravidelne, tak si všimli, že tieto kázne majú také telenovela, na pokračovanie. Hovorili sme o tom, že Boh zasahuje do životov ľudí. To bolo na 4. adventu. Hej? Boží zásah, ktorý zasiahne do života ľudí a niekedy sa stane, že v tom živote spôsobí až také doslova zemetrasenie. Hej? Že s nami doslova až tak zatrasie. To sme si hovorili na príklade Mária a Jozefa. Včera sme hovorili o tom, že keď Boh zasahuje do životov, tak dáva do pohybu. Hej? Pohybuje ľuďmi, pohybuje vecami, dáva do pohybu, dynamika, to je výsledok Božieho konania. A teraz chcem ďalej pokračovať, že aký je výsledok toho celého? Hej? Aký je výsledok? Ak teda sme hovorili včera o tom, že Pán Boh chce hýbať aj nás, tak musíme sa pýtať, kam sa to pohneme? Kam tu dôjdeme? Pastieri to mali jednoduché, hej? Pastieri si pásli stáda, prišiel tam anjel, oni mali jasný cieľ. Mali jasný cieľ, kam sa pohnú. Helenka to čítala, že pastieri si povedali, poďme teda do Betlehema a pozrieme sa, čo sa to tam stalo, čo nám to oznámil Pán. Hej, oni mali ten cieľ jasný. Oni vedeli, kam sa idú hýbať. Takisto aj tí múdrci, včera som ich spomínal, múdrci od východu, oni mali tiež jasný cieľ. V Matúšovom evanjeliu v 2. kapitole čítame, že videli sme totiž na východe jeho hviezdu a prišli sme sa mu pokloniť. Hej, to sa pýtali Herodesa, keď prišli do kráľovského paláca, lebo domnievali sa, že kráľ by mal byť v paláci, hej? Nie, v jasličke. Stále tu vysí otázka, že čo my? Ak mnou dnes Boh pohne, ak mu to dovolím, ak mnou dnes Boh pohne, tak potom s akým cieľom? Chcel by som to povedať na príklade Jozefa. Tie sme o ňom počuli v evanjeliu. Jozef, ten mal takisto svoj jasný cieľ. Hej. Vybral sa aj Jozef z galilejského mesta Nazareta do Judska, do Dávidovho mesta Betlehema, lebo pochádzal z domu a rodu Dávida, aby sa zapísal so svojou snúbenicou Máriou. Čiže Jozef sa hýbe, hej, keď mu Boh spôsobil to zemetrasenie v živote, Jozef sa pohol a hýbe sa smerom do Betlehema. Je to viac ako 100 kilometrov, v dobrej kondícii by to prešiel za 3 dní, s ohľadom na to, že Mária v vysokom štádiu tehotenstva a tak ďalej, teda 7 dní to mohlo trvať, tá cesta z Nazareta do Betlehema a pravdepodobne išli takto okolo rieky Jordán, hej, aby obišli vlastne hory. Takže takto asi nejak išli do Betlehema. Majú tam jasný cieľ, idú tam kvôli sčítaniu. Hej, tam to mali v tom evanjeliu, že aby sa dal zapísať. Čiže Jozef sa priznáva k svojmu dedičstvu. Jozef pochádzal z Betlehema, býval s Máriou v Nazarete. Pravdepodobne v Betleheme mal možno nejaký pozemok, nejakú pôdu, možno nejaký dom alebo niečo. Keďže nežil tam v tom Betleheme, ale v Nazarete, tak sa môžeme domnievať, alebo ja sa domnievam, že to jeho dedičstvo nebolo až nejaké veľmi slávne, lebo inak by sa mu neoplatilo odchádzať do Nazareta, hej, úplne cez celú krajinu, ešte aj cez Samáriu prejsť hore. A asi by zostal tam na tom majetku hospodári, čiže ten majetok asi nebol nejaký veľký. Zároveň však fakt bol ten, že mu to patrí. Ak by Jozef ignoroval to nariadenie cisára a nešiel by sa zapísať, nešiel by na to sčítanie, tak ten majetok, ktorému sa nikto neprizná, automaticky prípadne cisárovi, prípadne korune a tým pádom by o to Jozef prišiel. Čiže Jozef, keďže nechce prísť o svoj majetok, hoci to nebol nejaký veľký majetok, aspoň ja si tak myslím, lebo inak by na ňom hospodáril, tak Jozef ide, plní to cisárovo nariadenie a ide sa priznať k tomu dedičstvu, ide tam za tým úradníkom povedať, áno, ja som Jozef a tento majetok, toto je môj majetok, toto mi patrí, toto je moje dedičstvo. Hej, to Jozef vlastne išiel urobiť. A tak sa vlastne plní aj tá Božia vôľa, že Mesiáš sa má narodiť v Betleheme. Ja som to včera spomenul, že Pán Boh používa rôzne situácie na to, aby splnil svoju vôľu. Čiže Jozef ako verný občan plní cisárove nariadenie a tým sa zároveň plní aj Božia vôľa. Jozef sa priznáva k svojmu dedičstvu. To bolo tým jeho cieľom. Preto sa Jozef pohol. Ja som včera adresoval viac také výzvy, že či dovolíme Bohu, aby nás pohol. Nemohlo by byť toto aj našim cieľom? Priznať sa k svojmu dedičstvu? Jasné,
Predpokladám, že nikto z vás nevlastní pozemok v Betleheme. Inak by to bolo fajn, vlastne tam pozemok, viete, tam sú Vianoce celý rok. My keď tam boli v apríli, stále tam bola Vianočná výzdova, a mne to až potom zaplo, že vlastne áno, však Betlehem, tam sú Vianoce celý rok, hej. Ale skúsme sa nad tým zamyslieť. Akému dedičstvu by sme sa my mohli priznať? Apoštol Peter v prvom liste napísal: Požehnaný Boh a Otec nášho Pána Ježiša Krista, ktorý nás podľa svojho veľkého milosrdenstva skriesením Ježiša Krista z mŕtvych znovu zrodil pre živú nádej, pre nehynúce, nepoškvrnené a nevednúce dedičstvo, pripravené v nebesiach pre vás, ktorý Božia moc prostredníctvom viery chráni pre spásu. Trochu komplikovaná veta, že? Ale poďme si ju trošku rozmeniť na drobné. Požehnaný Boh a Otec Pána Ježiša Krista nás znovu zrodil pre nádej, pre dedičstvo, pre spásu. Hej, to tak trošku rozsekáme, zjednodušíme. Už to je také zrozumiteľnejšie. Ja začnem tu od konca zase. Spása, to je vlastne záchrana. Keď to slovo spása, ktoré tam Peter používal, to grécke slovo, preložíme do slovenčiny, tak je to záchrana. Určite poznáte taký ten signál SOS, hej? Poznáte to, tam sú 3 dlhé, či 3 krátke, potom sú 3 dlhé, a potom 3 krátke. Hej, keď sa loď potápa, námorníci toto vysielajú na všetkých frekvenciách. Viete, čo to znamená to SOS? Románko, nevieš? Áno, nahlas Janko. Save our souls. Teda, dnes to prekladáme, že zachránte naše duše, ale ten pôvodný význam je spaste naše duše. Hej, čiže spása je vlastne záchrana. To SOS, hej, znamená spaste naše duše. Aha, toto SOS nám Pán Boh ponúka. Čiže spása je záchrana. Ďalej sme tam čítali o dedičstve. Boli tam rôzne prívlastky. Mali sme tam nehynúce dedičstvo, to dedičstvo, ktoré nikdy nezhynie, ktoré je trvalé, večné. Dedičstvo, ktoré je nepoškvrnené, je čisté, teda bez hriechu, nemá žiadne poškvrny. Dedičstvo, ktoré je nevednúce. Toto nevednúci môžeme nahradiť slovom stále prekvitajúci, hej? Bo kvet, ktorý stále kvitne, tak nevedne vlastne, áno? Hej? Čiže takéto dedičstvo, nehynúce, nepoškvrnené, stále prekvitajúce dedičstvo, nám Pán Boh pripravil. Áno, dám ešte raz. Požehnaný Boh a Otec nášho Pána Ježiša Krista nás znovu zrodil pre nádej, pre nehynúce, nepoškvrnené a nevednúce dedičstvo pripravené vám v nebesiach, ktorý Božia moc prostredníctvom viery chráni pre spásu. To je to SOS. Čiže máme dedičstvo, ktoré je spása. A Boh nás znovu zrodil pre živú nádej. Boh nás znovu zrodil pre nádej. To znamená, že Boh nám dáva nádej. Je to jeho dielo, nie naše pričinenie. On sa rozhodol, on nám dáva nádej. Boh ti dáva nádej, že aj ty, človeče, máš dedičstvo spásy. Nie je to radostná správa? Som hovoril o tom, že sa môžeme priznať k dedičstvu. Akému? No k tomuto. Boh ti dáva nádej, môžeš sa tešiť z toho, že aj ty máš dedičstvo spásy. To narodené dieťa v Betleheme, to je tá nádej na spásu pre nás. Chceš sa teda k tomu priznať? Jozef tam mal prísť a povedať: ja som Jozef, toto je moje dedičstvo. Chceš sa priznať aj ty k tomu, že môjim dedičstvom je spása v Ježišovi? To SOS, záchrana, spása v Ježišovi. Toto je moje dedičstvo. Za týmto si ja stojím, toto je moje. Že Ježiš ma zachránil, Ježiš ma spasil, Ježiš je môj spasiteľ, Ježiš je to moje SOS. Chceš sa k tomuto priznať? Ak áno, tak si buď istý, že práve k tomuto ťa Boh chce na tejto Vianoce pohnúť. Amen. Skloňme sa k modlitbe. Drahý Pane Ježišu, ďakujeme Ti za to, že Ty si našim spasiteľom, Ty si našim záchrancom, Ty si tým, ktorý nám dáva nádej, že tým Tvojim narodením tak v úvodzovkách svítá na lepšie časy. Že sa môžeme tešiť, že spasenie máme na dosah. A tak sa chceme aj my, ako sme tu, priznávať k Tebe. Priznávať k tomu, že Ty si našim spasiteľom. Toto je naše dedičstvo. Tak ako Jozef sa musel ísť priznať svoju pozemku, tak my sa, alebo svoju majetku, tak my sa chceme priznať k Tebe.
Nechceme sa za teba hanbiť, chceme sa naozaj verejne priznať tebe, že ty si našim dedičstvom. Amen. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva, na veky vekov. Amen. Sláva Bohu Otcu, i Synu, i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov.